Som mama a bola som mama 2 detí. A z tých 2 detí jedno dieťa mi zomrelo pri dopravnej nehode spolu s manželom. A vtedy ma to tak zasiahlo, že som nebola schopná uvažovať nad praktickými vecami. Najťažšie na tom všetkom bolo to, že popri tej bolesti zo straty som musela riešiť byrokraciu, s ktorou sme sa stretli na každej jednej úrovni. Ale nemohla som ich naplno riešiť sama, lebo som sa starala v tom čase o svojho vnuka, ktorý zostal po ich smrti. Preto som uvítala projekt Goodbye Friends, lebo našla som tam spôsob, ako uľahčiť svoju vlastnú smrť niekomu, na kom mi záleží. Aby som všetky veci, ktoré môžem, spísala niekam, kde niekto bude rešpektovať po mojej smrti to, čo si vlastne prajem.